Elon Musk. Spider-Man mal doktora Oktopa, Harry Potter mal Voldemorta, Sigmund Freud mal vlastnú matku a Elon Musk má zdravý rozum. Proste každý potrebuje nejakého nepriateľa. Ešte skôr, než si ale povieme niečo o tomto 12-ročnom dieťati v tele 53-ročného nácka, skúsme sa bližšie pozrieť na to, čo plánuje v roku 2025. A nemyslíme tým ovládnutie sveta, ale skôr jeho automobilku Tesla, ktorej starnúca flotila potrebuje novinky ako sol. Kus svetla do budúcnosti značky vniesol ešte v októbri na evente We Robot. Ja neviem, pozreli ste to? Viete, o čo ide? Nechajte ma pre vás zhrnúť to najlepšie, čo sme videli. Všetko sa začalo vtedy, keď na stage priviezol Muska strieborný prototyp vzletne pripomínajúci Cybertruck Coupé, len oveľa menší a užší. Tesla to prekvapivo nevolá robotaxi, ale Cybercab, pretože ide o, robotický taxík. Presne tak. Táto vec jazdí sama. A to dokonca tak veľmi, že nemá ani volant, ani pedále. A okrem toho nemá ani otváracie okná, za to dvere sa otvárajú vertikálne. Vnútri sú dve sedadlá a jedna obrazovka a pravdepodobne gigantický kufor. A tu je ten moment, keď to celé trochu prestáva dávať zmysel. Ja to beriem, OK, autonómny taxík, super vec, ale prečo by som to spravil s najmenej praktickým tvarom karosérie, aký existuje? Okrem toho, Musk nejakým spôsobom vyriešil pomocou autonómneho riadenia aj parkovaciu krízu. Aha. So what would happen if you have an autonomous world is that you can now turn parking lots into parks. Presne tak. Parkovaciu krízu vyriešime tak, že vaše auto nebude nikde zaparkované. A pretože bude niekde vonku, v doprave. Asi v zápche a zavadzať ostatným. Lebo síce sa to volá Cybercab, ale môžete to vlastniť. A teda asi nechcete, aby v tom jazdil niekto iný. No a to ešte nie je všetko, dámy a páni. Ja som totiž od začiatku rozmýšľal, čo mi tá vec nejak pripomína. A potom mi to došlo. On je to Volkswagen XL1 len s debilným menom. Nie, fakt. Pozrite sa na tú podobu. Tam sedí úplne všetko, okrem zakrytovania zadných kolies, ktoré nás elegantne dostáva k ďalšiemu dnešnému bodu. The Robovan is, we're going to make this, and it's going to look like that. That'd be sick! Čo má toto vôbec byť? Musk hovorí, že táto vec prevezie až 20 ľudí, že to naozaj vyrobia a že to bude vyzerať takto. A to je všetko, pretože keďže je to fakticky len krabica na ľudí a jazdí to samo, je to záživné asi ako jazda metrom. A tomuto pocitu ide Tesla naproti, pretože z nejakého špeciálneho dôvodu to má len dve okná. Lebo prečo ne? A ako by to nestačilo, ešte to vyzerá ako niečo, čo Toyota, Honda alebo Nissan predstavovali niekedy v roku 2005. A teraz jedna malá rada odo mňa pre vás. Chcete niekedy spoznať, ako vás niekto na prezentácii svojho revolučného elektromobilu zaručene klame? Máme pre vás skúšku správnosti. Ak to má zakrytované kolesá, je to rozhodne blbosť. Zakrytované kolesa totiž pri najlepšom ničomu neprospievajú a pri najhoršom vás okamžite zastavia. V reálnom svete totiž existujú veci ako sneh alebo báhano a v hre sú napríklad aj rôzne menšie predmety na ceste. A na to napríklad prišli už v roku 1948 konštruktéri prvého Saabu a nikto im doteraz do toho zistenia nerýpal. Doteraz. Nebolo prečo. Na svete skrátka neexistuje jediný dôvod, pre ktorý by niečo, čo jazdí, malo mať zakrytované kolesá. Prečo by to nemalo mať okná a prečo to má počas jazdy podvozok asi 5 cm nad zemou. Takže ak vám niekto hovorí, že toto bude vyzerať takto a že to tak vyrobia, je to lož. Je tu ale jedna revolučná novinka. Oproti autonómnemu taxíku to nemá 2 miesta, ale až 20. Takže je podľa Muska riešením verejnej dopravy v meste. Priatelia, je to tak. Práve sa stalo to, že Elon Musk vymyslel autobus. A všetci sme si mysleli, že najhoršie už je za nami, ale... It's just a robot with arms and legs instead of a robot with wheels. And we've made a lot of progress. Toto sú, dámy a páni, roboti.
Lebo to je presne to, čo teraz naša planéta potrebuje. Musk hovorí, že táto vec môže napríklad vychovávať vaše deti, zatiaľ čo ste v práci, alebo vešať prádlo, zatiaľ čo ste v práci, alebo zalievať kvetiny, zatiaľ čo vy ste v práci. A mňa by zaujímalo, že či to vie šoferovať auto. Lebo v tom prípade si nemusíte kupovať robotický taxík, ale proste necháte šoferovať túto Optima. Šach, mat. Viete, čo je na tom celé úplne najlepšie? Že odkedy sa udiala táto maškaráda, ceny akcií Tesly sa zdvojnásobili a z Muska sa po Trumpovej inaugurácii stal jeden z najmocnejších ľudí na svete. Pohli sa tiež prvé dodávky bežných verzií Cybertrucku a nakoniec predstavila Tesla aj vylepšený model Y. Posledný mesiac to ale vyzerá, že krivka ide predsa troška dolu a nie sa čomu čudovať. Spomínaný Cybertruck má problémy s kvalitou a nový Y je síce nový, ale je ešte škarečí, než bol kedy predtým. A to som si úprimne ani nemyslel, že sa vôbec dá. Tesla Model S bol vo svojej dobe revolučný elektromobil, ani dnes nie je zahodenie, ale má už 13 rokov a to je proste veľa. Model X bol s tými zadnými dverami špatný nápad už na papieri a teraz má ešte k tomu aj 10 rokov. Model 3 síce nedávno prešiel modernizáciou, architektúra už ale ťahá na 8 rokov, čo by napríklad u Volkswagenu Golf bolo na ďalšiu generáciu. Roadster už ani nie je Roadster, ale coupé a hlavne neexistuje. A to mal jazdiť po cestách už od roku 2020. Jasné. Elonovi sa nedá uprieť, že všetko, čo robí, vie dokonale predať. Ale predávať 13-ročný sedán za 2 300 000 českých korún a tváriť sa jak vizionár, to nepôjde do nekonečna a som veľmi zvedavý, až kam sa to dostane. Možno aj do ďalšieho pokračovania mojej knihy Autá z pekla, ktorá je teraz v knihkupectvách po celom Česku. 30 aut z nedávnej, aj dávnej minulosti, na ktoré nechcete spomínať, ale ani zabudnúť. A nebojte sa, napísal som to v češtine. Tak hurá do knihkupectva alebo na náš ikiosek.cz, ak by ste radi knihu. Ak by ste radi ďalšie video, dajte nám like či odber a vidíme sa na budúce. Tak zatiaľ.